Ja len si nemyslím, že toto je nejaká kontradebata ohľadom firiem a kvality tej vozovky. Ja si myslím, že my poslanci a akýkoľvek občan, ktorému záleží na tej vozovke, by mal vedieť, by mal mať vychytané tieto muchy, pretože predpokladám, že predseda chcel povedať, že keď sa bude kontrahovať firma na realizáciu Turskej cesty, tak ak to bude tá istá firma, tak im treba trošku aj stavby vedúcemu aj dozoru pozrieť na prsty, že akú prácu tým chlapom dá urobiť a kedy im dá koniec šichty a ako sa tá cesta prevezme. Lebo toto není vec, že my riešime ako dopravná vysoká škola zo Žiliny sendviče cesty, ale my riešime lajdáckosť, prevedenie sklonu liatého asfaltu na cestu. To není o peniazoch, to není o ničom inom, to je o lajdáckom prevedení firmy. A tak vám chcem povedať, toto je problém, myslím si, že nielen sídliska, vzhľadom na to, že má firmu vysunutú v centre mesta, možno ešte lepšie poznám jeden neuralgický bod v našom centre, krásneho Zvolena, ako na Novozámockej, po ktorej toľko až tak nechodím. Pred Európou vľavo, Finková kúria, ohyb pred Veličkovou Farbilaky, keď je fakt dážď, tam neprejdete. Normálnou nohou v topánke neexistuje, šomrú aj vodiči. Není to o peniazoch, ľudia Boží. To je jednoducho, toto mesto si nevie normálne prevziať robotu. Nielen na sídlisku, ale aj v tom Božom centre. To je jedna vec. Po druhé, všimla som si na debatách tohto typu také jedno zaujímavé intermezzo, ktoré sa chronicky opakuje. A poviem vám, o čo ide. Vzniklo to už aj dnes, asi prvých 15 minút nášho stretnutia. Ideme tak trošku s hlasmi dole a tak potichu a potom 3 bodky a začneme novú vec. Patová situácia vysporiadaním pozemkov. Ja som členkou občianskej iniciatívy, odkedy mi moja materská situácia dovolila byť trošku angažovaná. Bude to už nejaké to 10 ročie. Môj komunitný, jeden z komunitných tutorov, inžinier Hurňanský, čo by odborník, profesný, jednoducho ma učil vnímať také právne veci, ako je naozaj vysporiadanie pozemkov. A možno si pamätáte tohto pána, keď slovutne vystupoval na verejných stretnutiach a povedal, toto mesto sa nepohne a sídlisko sa nepohne, pokiaľ mesto nezačne per partes vysporadovať pozemky. Jednoducho, toto bolo roky ľudia dozadu a my na tento istý problém narážame opäť a nemôžeme si ani povedať, že za tie roky, čo to Hurňanský vykrikoval a už tu ani nebýva, že by sa čo len 5% táto situácia zlepšila. No, to nemáš pravdu. V Lani sme vykúpili pozemky, tento rok je v rozpočte. Áno, posúva sa, lebo napríklad my sme 2 roky jednali s majiteľmi len o cenách. 2 roky sme, lebo viete, nároky ľudí sú ohromne veľké. Áno. Chce zbohatnúť, byť milionárom zo dňa na deň. Áno. Lenže takisto mesto nemôže tie ich nároky plniť. My sme 2 roky jednali s majiteľmi, niektorí ani nesúhlasili, čiže s tými sa ani neuzavrela zmluva. S tými sa uzavrela zmluva už minulý rok a predminulý rok sa čas peňazí vyplatilo za pozemky. Ak chcete, ja vám presne poviem, o ktoré sa jedná. Na tento rok máme takisto určené a je s niektorými majiteľmi urobený aj splátkový kalendár. Čiže niektorí súhlasili aj so splátkovým kalendárom. Čiže toto sa už pohlo, lebo my sme, domy nie sú vysporiadané. lebo my sme nemohli nič robiť, áno, pretože ako náhle aj tá Novozámocká stroskotala na tom, že nie je podľa projektu, lebo tým pádom, že ako náhle ideš robiť na novo, áno, tak tam musíš mať vysporiadané pozemky.